Ahojte všetci, znamenie barán, toto je váš výklad pre vás. A ja som sa smiala teraz, pretože mám takú náladu, že smejem, lebo som pozerala TikTok, kým som jedla. Dala som si pauzu. A tam jedna hovorila, že ako sa, a presne na to som klikla, ako sa čistiť a jednej radila, viete, že má kúpiť v obchode šalviu za, to asi Češka bola, bo za 20-30 korún. A má zapaliť a má sa podýmiť a ona aj celý dom, všetky miestnosti a potom si má dať do vane soľ a s tou soľou na seba dávať a akože sa kúpať kilo soli dávať do toho a sa kúpať. Ja keby rovno marinovala samu sebe, už pomôže mu úplne zdať. Také blbosti. Šalvie sú rôzne druhy. Na mágiu, na veci, na očistenie iba biela šalvia sa používa. A ešte dračie, niečo tam. Ja mám všetky tie druhy. Tá silná šalvia, ktorá je na čistenie. Tá dračia, nejak taká dračia krv, alebo tak nejak sa volá. To je také malé listočky sú. A potom máme tú bielu šalviu, ktorá takto veľmi dymí. Áno, tamta vám nebude dymiť veľmi. Tamto je to také, že to... to sa používa na varenie, áno. Nie na čistenie priestoru. A najlepšie je na čistenie, keď už tak, tak Palo Santo. To je to drievko z olivového dreva, ktoré na tému nie je veľmi drahé. Za 2 eurá máte dosť veľké. Takže takto a nie takéto blbosti, hej. No. Ideme na to? Ideme na to. Takže čo, moji drahí, znamenie? Mám tu pri sebe Archaniela Michaela, pretože iba on mi zostal. Takže Archaniel Michael. Znamenie Baran. A október 2023. Pozrieme sa iba na to, že čo, ako, čo majú robiť, ako sa čo sa týka osobnosti celkového rastu. Október 2023. Archaniel Michael. Prosím ťa. Archaniel Michael. Znamenie Baran a október 2023 celkový rozsah, celkový. Jak z toho vidíme? OK. Máme tu, ako prvé vám vyšlo Queen of Pentacle. To je veľmi pekná karta, pretože to sú financie, to je dobré dané financie na investíciu a na to všetko, že veľmi dobre budete vedieť, kam tie peniaze dať. Ako druhé vám vyšlo Five of Wands a to je spor. To je spor, to sú hádky, to sú aj agresívne nejaké, že bitka a také. To je všetko toto. Ano. Neviem, čo sa deje u vás, ale ja mám pocit, že... Lebo je to aj karta diabol. Niekto veľmi závislý, niekto veľmi zlý, bude chcieť s vami... ako keby videl, že vy sa dávate do poriadku, barani, že dávate samých seba tam, kde máte, a ako keby táto takto nebude. Hej, a začne vás provokovať, začne do vás rýpať a začne vám robiť zle. Len preto, že bude vidieť, že vy máte slniečko, že vy ste na pozícii tej kráľovnej pentaklov a nechávate ísť v rôzne tieto konflikty. Diabla nechávate ísť, ktoré je veľmi obsedantná, veľmi také energia závislosti a rôzne tieto veci, ano, nechávate ísť. Aj závislosti v októbri, ak máte nejaké závislosti, to je jedno, či sú to drogy, či je to alkohol, či sú to cigarety, či je to sex, či je to gambling, alebo či je to internet, či je to všetko možné, to je jedno. Každá závislosť nechávate ísť. Nechávate ísť a budete sa liečiť svoje emócie, všetko to budete
dávať do poriadku, pretože kráľ pohárov je veľmi ustalený. On je, môže byť burlivo, akokoľvek. Svoje emócie má stále stabilné. Vidíte, tá voda je burlivá, ale on stojí pevne. On stojí pevne na zemi a má ten taký veľký pilár, kde toto jeho kreslo je tam a on nedá sa, hej? Takže takto budete vy a máte to slniečko a kedy vás rozžiari a budete šťastné, bo slniečko je šťastie. Je to veľké šťastie, áno, radosť. Takže nebojte sa, akokoľvek teraz situácia je. Máme tu 2.10., áno, oktobra 2. To nevadí, áno. Akokoľvek, čo sa teraz deje, vy to zvládnete, dokážete to, vy to dokážete. Zvládnete ísť cez všetky tieto zákernosti, ktoré iní ľudia. Mne to pripadá energiu Seven of Swords, áno. Čokoľvek vám sa budú snažiť urobiť, čokoľvek bude pre vás veľmi náročné barani spraviť, alebo už je, zvládnete to. Zvládnete to, bude dobré. Znamenie Baran a oktober 2023. Znova do Hangman. To je veľmi silná energia nechanie ísť. Všetkého toho, čo pocitu chytenia, pocitu, že ste niekde uviaznutí. A máme ešte aj potvrdenie, lebo jak sa to hovorí? Notification is confirmation. Ano? Konfirmácia, že je to potvrdenie, že tam, kde ste boli zaseknutí, tam, kde ste boli to tak nechávate to všetko ísť ďalej. Tu máme Seven of Wands, a protection, ochrana samého seba a svoje vnútro. Tá pozícia z toho je to, že vyrovnanie. Áno, budete viac vyrovnaní sami so sebou. To je aj ten kráľ pohárov, áno, on takisto je, hoci voda je burlivá, on pevne stojí tam, sedí, pevne sedí, takisto vy, vidíte? Je to krásne, pretože budete ochraňovaní a už... Čo ďalej pre baranov a oktober? Máme tu dvakrát ESA a všetky tieto ESA sú opačne. Máme tu Eyes of Swords opačne, nevedieť pravdu, hľadať pravdu, nemať jasno v mysli. A Eyes of Pentacle, čo sa týka peňazí, žiadne príležitosti, je to ako keby zaseknutie, viete. Čo sa týka financií, tak mi teraz objasni, čo to má znamenáť. Three of Cups, celebration, oslavy a komunita celkovo. Čo to znamená? Eyes of Pentacle, reverse. Nesplnenie nejakého želania, čo sa týka práce. Čo sa týka toho vašej osobnosti, to, že ste sa nejako neuplatnili alebo nedali vám príležitosť vôbec sa uplatniť. Čo sa týka financie kariéry, nedali vám uplatniť sa a to vás dalo do pozície Nine of Wands, kedy stojíte, ale už nemáte silu, ste zničení. Ale ona tu stojí veľmi suverejne, tak stojí tak veľmi, že som pripravená, no. Nestojí tak ako tamten vo pôvodnej, že uviazané, viete, čelo, že krváca to. Proste ona stojí suverejne, že ako ja to zvládnem a hotovo. Hej, akokoľvek to je, ja to zvládnem. Queen of Wands je nádherná karta líderstva a to, že vezmete do svojich rúk a vy budete pevne sedieť ako kráľovna a budete, nemá to pohlavia, no kráľ, to je jedno. Veľmi nádherní ľudia ste, veľmi krásni barani a vy viete, čo chcete, takže za tým si choďte. Nedajte sa nikým odradiť, aj keď sa vám nesplní nejaké želanie a nemáte vieru, nádej,
Skúste tú vieru a nádej dať do seba. Ale skúste dať do seba tú vieru a nádej. Nemusíte dávať do nikoho, skúste sami do seba dať vieru a nádej. Učím vás to Four of Cups, odmietnutie príležitosti, odmietnutie všetkých týchto vecí, negatívne myslenie. Skúsim, ja vás učím to sami so sebou. Spolupráca sami so sebou, boj, vedieť, ovládať svoju moc. A to všetko vás učím preto, aby ste boli v živote naučení, že nečakať pomoc od iných. Nečakať, že stanú sa zázraky, ale proste vy pôjdete si za svojím, pretože budete cítiť sami sebe silu a to, aký vy silný, aké silné osobnosti vy ste. Toto je pre mňa dôležité vo vás nechať, áno, že by ste boli sebavedomejší, pretože ja neuznávam všetku tú vieru a ponižovanie sa na kolenách a modlenie sa, neuznávam to už viac, pretože takto ľudia nemajú sebavedomie, nemajú absolútne nič, pretože myslia si, že oni neznamenajú nič a ja sa musím ponížiť, aby som niečo dosiahol. Nie je to pravda. Vy sa absolútne nemusíte ponižovať, aby vy ste dosiahli niečo. Vy ste dosť silní na to, aby ste dosiahli veľké veci. Takže vidíte tie požehnania, alebo vidíte tie príležitosti. Neodmietajte. Každú príležitosť vezmite, áno. Four of Cups mi objasnite. Four of Cups mi objasnite. Tam je víťazstvo na Seven of Swords. Ja som spomínala Seven of Swords, že je tu taká energia nejakého zákerného to. Vy na začiatku som vám povedala, že to zvládnete. Že to necháte ísť a budete mať dostatok sily a šťastia, radosti, že toto si všímať nebudete. Pretože pre vás to bude, pre vás títo ľudia nebudú znamenať absolútne nič. Vy nebudete potrebovať ich názor, ani ich nič. Proste vy si poviete, ja ti kašlem, že čo ty mne toto hovoríš. Nad tým vyhrajete. Budete víťazi. Navyše, ak ste influencer, že máte svoju stránku, alebo také, budete mať veľa sledovateľov. Vidíte? Budete v pozornosti. Vy, ktorí túžite po pozornosti, vy, ktorí túžite mať stránku, alebo máte vlastný e-shop, alebo máte podnikanie, ľudia si budú viac objednávať vaše produkty, budete viac mať, čo sa týka financií, lebo sa vám to zlepší. Vy sa zbavíte týchto zákerných ľudí, ktorí vám neprajú, ktorí vám polena hádžu popod nohy. Vy sa toho zbavíte, pretože budete viac sebavedomejší v októbri a budete mať aj viac sledovateľov, ak ide o stránky Facebook, Instagram, YouTube, alebo čo. Budete viac populárnejší, ľudia budú vyhľadávať vaše videá, budete mať viac sledovaní. Čo sa týka obchodu a takýchto, takisto budete mať viacej tých, ktorí vás budú vidieť, ktorí budú podporovať vás a budú si kupovať vaše produkty alebo vaše služby, ktoré ponúkate. The Five of Wands, ja si myslím, že vám vyšlo. Vyšlo vám? Vyšlo vám, tuším, nie? Áno, tu je. The Five of Wands je to tento diabol. No? Diabol je taký, že on sa vám dostane manipulátor, veľmi veľký. Dávajte si pozor na týchto manipulátorov. Dávajte si pozor na tých, ktorí svoju vinu, ktorú oni urobia, vedia to tak pretočiť veľmi dobre, že vy sa cítite vinní. Nie oni už, to není už ich vina, ale už sa cítite vy vinní, že ste vôbec niečo povedali, že ste vôbec niečo urobili. Už vy sa cítite vinní. Ano, to nie je správne, to nie je, to je manipulácia. Ano, toto je diabol. Vám vyšla karta diabol. Toto tu je ten The Hangman. Nechávate to všetko ísť. Táto karta i predstavuje to, že akokoľvek ste sa snažili a padali ste dole, nakoniec dosiahnete to, čo ste chceli. No nevzdávajte sa. Miliónkrát padnete. Milión jedna sa vám podarí, áno? Takže nevzdávajte to. Nikdy. S ničím. Hlavne nie so s vašimi snami.
dáme četo. Čo ďalej? Erfanový duchovný správ. Mám pomiešané karty. Veľmi pekné, pretože prestaňte odsudzovať samých seba, prestaňte súdiť, že či môžete, či nemôžete, či to dosiahnete, či nie, či čo. To všetko robia títo manipulátori, ktorí sú okolo vás. Ale nedajte sa, pretože vy nemáte jasno, vy to budete mať jasno, vy to prebojujete. Lebo vás čaká Ten of Pentacles. Čo sa týka financie, kariéry, to Ten of Pentacles je úžasná karta na väčšia suma peňazí, príležitosť na dobrú prácu, na viac peňazí. A to všetko budú závidieť. Ano, vy si uvedomte, že ľudia, ak vidia, že vám sa darí, že vy to je jedno, kto to je. Či je to vaša mama, či je to váš syn, či sú to vaše deti, či sú to váš brat, to je jedno, proste tá najbližšia rodina, takisto vám môžu závidieť. Nikdy sa nepriznávajte na našich projektoch, čo vy pracujete a čo chcete pracovať. Na čom vy chcete pracovať, pretože tam príde závisť a nepodarí sa vám to, hej? Radšej buďte ticho, ak na niečom pracujete. Nehovorte nič. Neodsudzujte samých seba, pretože vás čaká 10 pentaklov. A to nie len, že šťastná rodina, ale toto je aj peniaze. Chápete? Peniaze, kariéra, viacej suma peniaze. Môže to súvisiť aj s tým, čo som vám hovorila. Keď podnikáte a máte vlastné stránky, alebo máte obchod a dali ste reklamu na Facebook, alebo máte vlastný, alebo Instagram, alebo čo, začnú viacej kupovať vaše produkty, výrobky. A v tom prípade aj viac peňazí bude, áno. Takže začne sa vám dariť. Využiť to na váš prospech, áno. Ešte, čo vás chcem varovať ešte? Čo vám chcem povedať? Je to možno sebectvo, je to možno to, ale myslíte na seba, na nikoho iného. Ak máte rodinu, máte deti, máte rodinu, že ste iba vy rodinu, myslíte na seba. Myslíte na seba. Tí, ktorí vám za celé to obdobie, ak ste boli na dne, nikto vám nepodal pomocnú ruku, vyserte sa na nich. Pretože oni nie sú dôležití vo vašom živote. Dôležití vo vašom živote sú iba tí, ktorí pomohli vám. Kedykoľvek ste ich potrebovali, oni vám pomohli. Títo sú dôležití. Nikto nie je dôležitejší, než ste vy, keď chcete pomôcť vašej rodine. Nemyslíte na nikoho iného. Ja už som sa ponaučila a naučila som sa toho už dosť. A ja vás chcem vám povedať, robte to isté. Myslíte na seba, na svoju rodinku, na viac na nikoho. Ak vám nikdy nikto nič nejako nepomohol, serte na nich. Nezaslúžia si váš čas, nezaslúžia. To je jedno, či je to blízka rodina, či je to kto. Je to jedno. The Tower. Stane sa vám niečo veľmi náhle. Uvidíme ešte, aký The Tower to bude. Vo klasickom potvrdenie stane sa vám niečo náhle. A to potvrdenie je jedlo a kuchyňa, niečo. Dráma vo v kuchyni, niečo pre jedlo. Tak dúfam, že vás to nečaká niekde s rodinou alebo s kým. Ale The World, toto. Tieto karty sa nečítajú opačne. Toto, čo chcem vám povedať, je klasický tarot je, že udrie do veže blesk a padá kráľovna a kráľ, padajú dole a zabijú sa. Tu vidíte, dom je celý. Dom je celý, vychádza slnko, ako keby vychádzalo, buď mesiac alebo slnko, vyzerá, že ide hore a bude jasno. Tento The Tower je veľmi pozitívny. Čo ďalej? Pre znamenie baran. Barani. Nechanie ísť minulosti
a nezaoberať sa minulosťou. Toto budete robiť v oktobri. Nebudete sa zaoberať to, čo bolo, bolo, necháte to ísť a už ďalej sa tým nebudete zaoberať. Six of Pentacles Reverse. Six of Pentacles, OK. Táto karta Six of Pentacles je o dary. Je opačne, pretože niekto sa k vám nechoval tak, ako sa patrilo. Niekto sa k vám choval veľmi zle. Six of Pentacles Reverse. A nečíta sa opačne. Nečítajú sa tieto karty opačne. Je to ten dar, ktorý máte dostať. Hej? A vy ten dar dostanete. Pretože aj keď sa k vám nikto nesprával veľmi pekne, vy ten dar dostanete. Lebo si ho zaslúžite. Áno? Temperance je karta balancu a liečenia sa. Takže začnete sa pomaly liečiť, to je dobre. A Two Wands, dve cesty, dva príležitosti. Môžete si vybrať, akou cestou pôjdete, áno. Takže to je tiež super. A Eight of Swords, dávajte si pozor, komu veríte. To už máme, to je ako Seven of Swords. Áno, Seven of Swords je tu veľmi veľká energia. To sú podvody, zrady a bodnutie do chrbta, áno. Eight of Swords, táto karta má svoju časť, lebo tieto karty sú jeden veľký príbeh. Tento príbeh začína, že je tam starka, taká stará baba a má meče. Áno, 7 mečov má, to znamená 7 mečov. Ona drží v ruke a volá, a akože dám ti tieto meče, len pod so mnou. No a tak ju dala do toho a ju uväznila. Takže dávajte si pozor, komu veríte. Že niečo vám chce dať, ale to je podvod, áno. Dávajte si v oktobri pozor na ľudí okolo vás, dávajte si pozor, komu čo hovoríte, či hovoríte svoje ťažkosti, toto nezaujíma to nikoho, áno. Teraz polovicu ľudí nezaujíma, aké vy máte starosti, ich zaujíma. Ak sa vám nedarí, že ste nešťastní, to ich zaujíma. Ich nezaujíma, aj keď ste šťastní, alebo čo s vami je, on to iným uchom, oni ak potrebujú sa vyrozprávať, potom vás hľadajú, áno, tak ich poznám veľa. Takže Six of Pentacles, ten dar dostanete a nastane sa to veľmi náhle. The Temperance, Two of Wands, Eight of Swords. Dávať si pozor na ľudí okolo vás. To, čo vás chcem varovať. Dávajte si pozor, čo komu hovoríte, s kým, komu dávate svoju energiu, komu dôverujete. Dávajte si pozor. Čo ďalej? Pre znamenie Baran. Barany. A my tu máme od Archaniela Michaela a je to dávaj si pozor na svoje sny. Cez sny dostávate nejaké informácie, niečo, možno sa vám niečo sníva a aj sa to splní, hej? Že najprv ste mali sen a potom sa vám to aj splnilo. To, čo ste snívali, to sa aj stalo. Vy ste mali ako déjà vu, hej? Že toto už bolo. Nový začiatok a čerstvý štart. To vás čaká v októbri. Nový začiatok a čerstvý štart. Takže to ma teší. To ma teší. Ešte si dáme tieto. Čo pre znamenie Baran? Majkom. Znamenie Baran. A október 2024. Rodina a share your wisdom. Ste veľmi inteligentní, múdri a možno máte múdrosti, že niečo ovládate. Áno, ak ovládate nejaké veci, skúste niečo ľuďom dať cez internet. Teraz sa veľmi dobre používa TikTok, Instagram, Facebook, YouTube. Ak máte nejaké múdrosti, nebojte sa to povedať, pretože ste veľmi múdri. Angel of family, aniel rodiny. Možno máte deti, možno máte rodinu. Starajte sa, tak ako som vám povedala na začiatku, starajte sa iba o tú svoju rodinu. Nože, každý má svoje. Neberte si k srdcu problémy iných. To nie sú vaše problémy. To nie sú vaše lekcie, to nie sú vaše starosti, to neboli vaše rozhodnutia, to všetko bolo ich. A oni to musia zvládnuť. Nie vy.
to nie je váš problém, ale to je problém toho človeka. To je jedno, aký blízky to je človek. To sú problémy ich, nie vaše. Takže nebuďte tak, že nasávate všetku tú energiu, pretože potom vy trpíte najviac. No. Takže dávajte si na toto pozor. Čo ďalej? Láska. Láska a barani. Láska a barani. Čo sa týka iných spekt sféry vašej osobnosti, je dávať si pozor. Hlavne na ľudí, pretože aj čo sa týka vašej psychiky, Eight of Swords sú ilúzie, keď mne to dáva do hlavy ilúzie, vy sami seba podceňovanie a takéto veci. Dávajte si pozor na to, pretože aj zdravie toto ničí najviac. Či vysoký tlak, či bolesti hlavy, či migrény, to všetko robí stres, to všetko žalúdočné vredy, bolesti, všetko, až toto tu krč na chrbte, všetko robí stres, to všetko robí myseľ, toto všetko robí, ano, takže skúste byť trochu v poriadku, čo sa týka toho, a nedať sa. My tu máme What is that? To je Page of Pentacle, dobrá správa v láske. V láske vás čaká dobrá správa, on tam hraje a dávajú mu peniaze dovnútra a kvety. Nejaký gentleman, možno pracujete ako čašníčka a tam, alebo čašník, a tam stretnete nejakú ženu alebo muža, ktorý sa s vami dá do reči a takto vznikne medzi vami. A ďalej tu máme Four of Pentacle a to je udržanie si, držanie sa. Niekto vás sleduje, k tomu sa páčite, ale vy o tom neviete, a že niekto vás sleduje. A či na sociálnych sieťach, alebo takto, niekto vás má rád, rád na vás pozerá a chcel by sa s vami spojiť. My to možno cítite intuitívne, máme tu High Priestess, vy to možno cítite intuitívne, že ten človek na vás pozerá a cítite, že tam niečo z tej strany je, ale ešte sa k ničomu asi nedostal a viacej nič, len vás takto pozoruje z diaľky. My uvidíme cez tieto karty, čo? Kolotoč dookola, my to zvládneme spolu. A vy, ktorí ste partneri a máte partnera lásku a nehľadáte nič, ak máte finančné problémy, ak máte problémy, čo sa týka takýchto vecí zdravotné, alebo také, ten váš partner, ktorý s vami je, chce vám povedať, že to zvládnete. Bude to v poriadku, ten kolotoč, ste v tom obaja. Ano, ste v tom obaja a je s vami a zvládnete to. Zvládnete to obaja, máte podporu jeden od druhého. Ďalej, pre láska a barani. Ak chcete výklad na lásku, tak som dala na znamenia, na vodné, na to. Vás, ktorí ste slobodní, čaká nečakaný vizitor, ten návšteva, nečakaná návšteva spriaznenej duše. Ste špeciálni, pre koho budete veľmi špeciálni už čoskoro. Môže byť čoskoro, pretože už október máme. Takže je to možné, že to bude takto čoskoro. Niekto špeciálny, to pre koho budete veľmi špeciálny, on už teraz, asi tá osoba už teraz vás sleduje a vy tušíte a čoskoro sa vyjadrí, alebo pre vás nový, ktorý absolútne neviete, tak k
vám prichádza niekto. Rozchod. Niekto sa s niekým rozišiel, barani. Barani oktober. Zlomené srdce. Zrada od milovanej osoby, ktorý pre vás bol perfektný. Mysleli ste si, že je perfektný. A on vás zradil. Zradil vás. A čo to znamená? Ako to dopadne? Mi nepoveste, že nečakaný vizitor a solme. Áno. Za vami príde ten, ktorý vám oblížil. To je vaša spriaznená duša. Alebo aj on má za sebou takéto veci a padnete si veľmi dobre. Že nájdete svoju spriaznenú dušu, pretože aj tá osoba toto prežila, aj vy ste toto prežili, zradu od milovanej osoby. Aj tá osoba po rozchode, aj vy ste po rozchode. Máte rovnaké a preto bude vaša soulmate. Ano? Nie to nečakané, je to The Tower. To vyšlo The Tower. Takže nechajte sa prekvapiť, nemyslíte tak veľmi na to. Nechajte to ísť, nechajte to plávať. Ja nenechávam veci len tak plávať a je to problém. A mne sa snívajú sny, kedy som vo vode. A viete, také voda, kedy berie vás. A ja nikdy ma nevezme, hej? Pretože vždy sa snažím zachrániť, aby ma to nebralo, hej, alebo takto. A tam je ten problém. A ja som si už povedal, že ak ma budem snívať takýto sen, tak už nechám. Nech ma to berie, kde ma to vezme. Že som zvedavá, kde ma to vezme tá voda. Hej. Takže tak aj vy musíte nechať sa prekvapiť, kde vás to vezme. Kde vás to vezme? Uvidíte. Hej. Nechať to ísť, nechať to plávať a uvidíte, kde vás to vezme. Domáca úloha na október pre znamenie baran. A je to ako keby ste boli tí, ktorí liečia. No ak ste tí, ktorí liečia, tak inšpirácia ostatní ako od vesmíru. Vaše poslanie je liečiť všetkých. Možno sa cítiť ako liečitelia. Ľudia radi k vám idú a berú radu od vás a cítia sa lepšie, hej? Alebo máte, naozaj liečite. Neviem, kto sleduje moje videa, možno naozaj niekto slieči. Pošlite lásku a svetlo a liečenie. Čo? Môžete poslať lásku, svetlo a liečiteľskú energiu cez čo? Je vaša domáca úloha. Porozmýšľať cez čo? Môžete pomáhať sebe, ostatným, s vašim darom. Máte dar liečiť. Takže takto, barani, toto bol váš výklad. Ja neviem, či sa vám páčil a či ste sa našli potvrdenie. Ale tak ja vám želám len to najlepšie a my sa uvidíme už čoskoro pri nových videí, takže majte sa pekne. Pa!